Sme v Brne, známych to jaskyniach. Stránska skala, ktorá má svoju históriu, má svoju povesť. Ty! Mám tu ostať sama? Počujeme kroky. Došli sme sem dnes, aby sme s tebou nadviazali kontakt. Stromy, listy a za nimi skovaná jaskyňa. Dá sa povedať, že človek by ju dokázal aj prehliadnúť. Vstupujeme do jaskyne. Stránske skály. Ďalšie naše miesto, ktoré sme navštívili. Má svoju históriu, má svoju povesť. Duše malého dievčatka, ktoré že vraj podľa histórií, neviem, či to bolo aj dokázané, spadlo práve z tejto skaly a zomrelo, malo len 14 rokov, bolo to v roku 1938. A my sa práve teraz nachádzame v jaskyni, kde sa vraj, podľa taktiež údajov a histórie, opísala neskôr jej mama. Prečo? To nikto nevie. Vraví sa, že sa obesila kvôli tomu, že práve tú vlastičku, ktorá spadla z tej skaly, tak ju zverili do starostlivosti otca. Že vraj to je ten dôvod. Mysleli sme si, že ten dôvod bude práve to, že to dievčatko spadlo z tej skaly, ale nemusí to tak byť. Možno to dneska zistíme, prečo sa tu obesila, prečo práve tu, kde zomrela jej dcéra. Uvidíme dneska, či sa nám niekto ozve. Či sa nám ozve malé dievča, Alebo jej mama. Alebo jej mama. Alebo jak toto kedysi fungovalo. Ak sa nemýlim, nemeckí fašisti tu používali tieto priestory na výrobu jadrových zbraní a takého ešte iného. V2, áno. To už hovorí za všetko. Možno sa nám ozve niekto iný. Kto vie, jak to má históriu. Držte na palce. Došli sme sem dnes, aby sme s tebou nadviazali kontakt. Aby sme vedeli, prečo si to spravila. Povedz nám svoje meno. My vieme, že si tu. A ty vieš o nás. My sme sa došli porozprávať. Aby si nám povedala to, prečo si to spravila. Máš tu možnosť povedať to sem. My sme sa došli s tebou porozprávať. Nájsť nejakú odpoveď. Urobila si to kvôli dcére? Alebo tam bol nejaký iný dôvod? Haló, je tu s nami niekto? Došli sme v dobrom. Tu stojíme a zapím diktafón. Prišli sme komunikovať s
S niekým, kto sa tu nachádza, nejaká stratená duša. Chce sa s nami niekto rozprávať? Vieš spraviť nejaký pohyb, ktorý budeme počuť? Alebo zakrič. Je tu dosť veľká ozvena, budeme ťa počuť. Dotkni sa ma. To si bol ty, alebo bola? Skús hlasnejšie, poď bližšie k nám. Zabuchaj. Bojíš sa nás? Je tu s nami niečo zlé? Prečo si tu? Čo ťa tu drží? Počujeme kroky. Ideš smerom k nám? Dobre, tak sme hlboko v jaskyni. Teraz relatívne, čo by sme mali počuť, je len slova duchov, povedzme, hej. Lebo nie je to žiaden signál, čiže... Je tu niekto? Pani Anna? Vlastička? Malá vlastička. Alebo kdokoľvek iný. Okrem nás štyroch. Kto je tu ešte? Hľadáme tak niekoho, s kým my sme... Hľadáme tak niekoho, s kým my sme si mohli porozprávať niečo. Ja stále počujem nejaký výkrik. Nejaký mužský výkrik, strašne. Došli sme do tejto zadnej časti. Počuli sme odtiaľto hlasy. Skús sa prejaviť teraz, keď sme tu vzadu. Daj znamenie, že si tu s nami. Koľko je vás tu? Nachádza sa tá druhá brána tu? Brána do druhého sveta? Či myslíte, že tu na nič nekvapka? Není počuť kvapkanie vôbec. Hľadáme také malé dievčatko. Vek okolo 14. Skočilo z útesu. Valéria by sa mala volať. Chceme sa jej len niečo opýtať. Prípadne je tu jej mama Anna? Poď ku nám, Valéria. Poď tu, postav sa pri nám, ku nám. A môžeš nám niečo povedať. Prečo si spadla z toho útesu? Bolo to schválne? Zamlaskanie. Hľadáme také malé dievča. Hľadá. Vek okolo 14. Skočilo z útesu.
by sa mala volať. Chceme sa jej len niečo opýtať. Prípadne je to jej mama Anna? A to je, myslím si, asi Čo? skoro možno ešte. Hej? Strašne málo svetla toto dáva. Teraz vás dobre vidím. No tá lampa je najlepšia. Čo ty drží? Údajne práve v tejto časti, tuto čo vidíte, tak bola zaznamenaná taká najväčšia paranormálna aktivita. Skúsime tu najskôr začať diktafónom, postupne spirit box a snad sa nám niekto ozve. Došli sme sem za vami. Že vraj tu je nejaká brána. Nejaká brána do vášho sveta. Má šancu niečo nám povedať. Je tu s nami niekto? Koľko vás tu je? Ja sa volám Matej. Povedz mi tvoje meno, prosím. Si niekto odtiaľto? Stojíš niekde pri nás? Ja sa nemôžem pomôcť, tu na tejto pravej strane. Ja tam celý čas pozerám a ja mám pocit, aké by som tam videla nejakú postavu. Ale zvuky odtiaľ počuť. Zvuky, jednoducho ja neviem. Akože neurčité, nedá sa vieš, Ale teraz si povedať čo. niečo tam Ale je. zvuky. Niekto. Haló, cez toto nám môžeš niečo povedať? No poď. Kde si? Toto je telefón pre Zase teba. som to počula. Teraz som ja kopol. Možnosť, ktorou môžeš s nami komunikovať. Že cítiť zimu. Že? Ťažobu na nohách. Čo cítiš zimu? Zimu, normálne ťažobu na nohách. Hej? Tu na posadu. A ja na stehnách Tak cítim. sme tam stáli. A to je tu teplo. Však práve. Ale zrazu. Zrazu tam nikto nič. Ty kokso úplne. Je mrzlo stena. Strašne. No čo, skúsime to tu? Kam to vedie táto chodba? Ozvite sa! Daj nám vole aké znamenie. Dobre, sme na križovatke. Kam teraz? Kam chceš, aby sme išli, aby si s nami komunikovali? Tam sme na náč. Zase také chladné. Hej? Čo? Taký chlad. Tu je dosť cítiť. Ja počujem konverzáciu, fakt to počujem iba ja? No čo? Poprosím ťa, povedz nám niečo. Daj také znamenie o svojej prítomnosti. Ste tu viacerí? Nás sa báť nemusíte. Pracoval si v továrni?
No poď, prejdi pred nami, tam, cez tie dvere. Tuším, máš snahu o niečo. Poď. Tvoja šanca je toto, nič iné. No tak komunikuj s nami. Niečo nám povedz, čokoľvek. Daj nám dôvod. Dôkaz. Chceme dokázať, že niečo je. Nejaká duša stratená. No poď, hovor. Tu sa prejaví nejako. Šarkan tu je na stene. Je kvôli tebe? Si vonku, padla si do skaly? Alebo si to urobila dobrovoľne? Bola si tak mladá, mala si len 14 rokov. Prečo si to urobila? Prečo si zničila život tak skoro? Pani Anna. Na slovičko vás môžeme poprosiť. Došli sme sem s takou úvahou, že porozprávať sa s vami. Možno, že vám tiež pomôže to, keď sa nami budete komunikovať. Keď nám poviete dôvod, prečo ste to spravili. Bolo to preto, že ste ostala sama? Alebo to bol iný dôvod? Niekto vám ubližoval? Cítila ste krivdu? Vy ako matka? Dieťa sa vám zabilo? Dávali ste si to za vinu a preto sa to stalo? Také sladké. Také sladké. Že takéto jahodové, alebo ja neviem, taký sladký parfém. Ste to vy, pani Anna? Alebo niekto iný tu je s nami? Obesila sa tu vôbec nejaká žena? Je to pravda? Ako ste sa tam vôbec dostali? Dajte nám nejaké znamenie, prosím. Pohnite tým špagátom hore. Alebo kdokoľvek iný tu je. Dajte nám znamenie o svojej prítomnosti. Počkaj, ale na sekundu, v tom videu bude taký opár, dvakrát prejde cez one, tak to som ja, hej? Lebo ak som dýchal, tak také one mŕte opáry šiel okolo. Na slovičko vás môžeme poprosiť. Došli sme sem s takou úvahou, že porozprávať sa s vami. Možno, že vám tiež pomôže to, keď sa nami budete komunikovať. Keď nám poviete dôvod, prečo ste to spravili. Bolo to preto, že ste ostala sama? Alebo to bol iný dôvod? Niekto vám ubližoval? Cítila ste krivdu? Vy ako matka? Dieťa sa vám zabilo?
stalo? Ja som zase zacítil ten parfémový, tú vôňu takú, také sladké. Že také to jahodové, alebo ja neviem, to je vlastne sladký parfém. Ste to vypali? Tú vôňu takú, také sladké. Že také to jahodové, alebo ja neviem, to je vlastne sladký parfém. Niekto niečo do toho povedal. Že také to jahodové, alebo ja neviem, to je vlastne sladký parfém. Také niečo, to som povedal. Ste to vy, pani Anna? Alebo niekto iný tu je s nami? Obesila sa tu vôbec nejaká žena? Je to pravda? Ako ste sa tam vôbec dostali? Dajte nám nejaké znamenie, prosím. Dajte nám nejaké znamenie, prosím. Tak v ďalke. No? Dajte nám nejaké výsmech. znamenie, prosím. No, keby ja som dohodná, alebo ja som dobrá. To som nepočul. Dajte nám nejaké... Patrne, aby tam nejaká socka na teba nevybehla. Ja tu mám masku, takže už. Je tu niekto? Haló, Dobrý večer. kontrola. Poďme to toč. Ja keby, že sa tu schovávam, že som sa sem došiel nafetovať alebo niečo, tiež by som sa hneď neozval. Ďakujem. To je ten otvor, čo ma pozerá vonku. Áno, hej, tam je tá tyčka. Je tu s nami niekto? Nejaké duše. Kedy si bombardovali tú továreň na výrobňu zbraní a vy ste sa sem všetci schovávali. Máte šancu povedať svoj príbeh. Sem k nám. My vás vypočujeme. Schovali ste sa sem počas vojny? Museli ste pracovať v tej továrni na výrobňu zbraní? Koľko vás je tu skovaných? Bude. Aha, Ticho. čo bude? Bude. Čo, je to niekto? Či sa tu prechádzame len sami po týchto chodbách? Ak chceš niečo povedať, kľudne to povedz, teraz sa budeme počuť. Kľudne to môžeš aj zašepkať o ten prístroj, ktorý neviem čo, ale niečo. Cez ktorý ťa budeme hneď počuť. Nás sa nemusíš báť. Už sme ťa počuli, že nám si niečo povedal, takže vieme, že si chlap, ale mohol by si sa nám do slušnosti aspoň predstaviť, ne? Povedz nám svoje meno. Ja sa ti predstavím, ja som David. Ja som Vaška. Matej. Zdel. No, teraz si na rade ty. Bojíš sa povedať niečo
tak, aby sme to počuli hneď. Budeš nám rozprávať iba do prístroju, cez ktorý to budeme počuť, iba keď si to prehráme ešte raz. Máš niečo spoločne so smrťou toho dievčatka, čo tu bolo? Čo tam? Tu sme boli. Hej, to je ten prechod taký. To je ten prechod. No tak poď, ozvi sa. Koľko máš rokov nám už asi neprezradíš, keď sám by svoje meno povedať. Povedz niečo ešte raz. Ja som tam rozmel, že hašť preč. Máme utekať preč odtiaľto? Hovor. Už si to skúšal, poď. Neboj sa nás. Za nami. Čo je za nami, pre Boha? Tam. Si tam, vzadu? Či tam? Tu si za mnou? Ideme naspäť. Kam máme ísť? Ste tu viacerí? Koľko vás tu je? Alebo máme ísť späť? Kde si za nami? Povedz nám to. Máme sa vrátiť späť pri tú chodbičku, kde sme stáli, kde si mi povedal, že si za nami. Ukáž sa nám. Nami. Ukáž sa nám. Máme to nahraté? Točíš to? No poď, predstav sa. Čo je za nami? Bojíš sa sem hĺbšie prísť? Ublížil ti niekto? Nemusíš sa báť. Ako sa voláš? Bohužiaľ Ľubo? Voláš sa Ľubo? Ľubo, si tu s nami? Si? Ťažko sa ti komunikuje cez tento Ešte raz? Ťažko sa ti komunikuje cez tento prístroj. Ťažko sa ti komunikuje cez tento Ešte raz? Ťažko sa ti komunikuje cez tento Ešte raz? Ťažko sa ti komunikuje cez tento Ešte... Spievala na Ani my sa nebojíme. Nám taký čidlím dávali. Teplo zima. Zem? Špinavá zem tu je, škareda. Vadí ti, že tu chodia zlí ľudia? Robia vám zle? Robia vám zle tí ľudia, čo sem chodia? Nemáte svoj kľud? Nenašiel si svoj pokoj? Ľuboš, to má v ruke diktafón teraz. Skús do ňoho niečo povedať. Povedz nám, či ťa niečo trápi. My ti nechceme ublížiť. Stojíš tu pri nás? Povedz nám svoj príbeh, čo sa tu stalo. Vieš sa nám ukázať? Alebo nejako inak sa predviesť. Poď vedľa mňa, budeme ťa vidieť. Vidíme tieň vedľa mňa. Podaj mi ruku. Ľudne mi podaj ruku. Čo to bolo? Ženský hlas, nie? Čo? Tak ženský hlas, keby tam bol. Hej. To príde jak nejaká moderátorka skôr. Rádio, hej.
stále? Čo sa nám snažíš povedať? Jaké pocity máte zatiaľ? Zatiaľ hľadáme odpovede stále, ale je to také... Je to taký veľký, obrovský priestor, je to vidieť, no hľadáme niekde niečo. Osobne si myslím, že tuto to nie je až tak aktívne, jak relatívne asi tam v tom Protitankový kryt, čo bol ten bunker. protitankový kryt to bol? Áno. Mali sme miesta, kde sme pociťovali dosť veľký chlad, čo som si aj myslel, že niečo by mohlo byť. Uvidíme, čo ako ďalej. Pokračujeme ďalej, skúsime teraz. Máme byť k tebe razantnejší. Bojíš sa nás? Luboš, tu náhodou není? Predtým sa nám už tuším ozval. Máme prejsť niekde inde. Jak moc to začalo kvapkať, ne? Stojíš tu pri nás? Kam máme ísť? Pôjdeme za tebou, len povedz. Chceme nájsť odpovede, nič iné. Šancu odísť dostaneš čoskoro. Len sem ťa poprosím. Alebo ti niečo silnejšie bráni v tom, aby si sa prejavil? Je tu taká iná sila, ktorá by sa nám mohla prejaviť? Sama? Pôjdeme za tebou, len povedz. To chce, aby sama Baška išla za ňou? Chceme nájsť odpovede. Čo by si chcela sama? Není to tým, že ty si chcela skočiť a si vlastne tým chcela byť sama? Alebo to bolo preto, že po smrti svojej céry si sa cítila sama? A si tu sama. Nezniesla si tú bolesť, tú samotu. Veď si predsa bola milujúcou matkou, pani Anna. A zrazu si prišla o svoju jedinú dceru. Chceš tým povedať, že si ostala sama? Preto si to spravila? Cítiš sa o samote? Tvoj bývalý manžel ťa obral o tvoju dceru? Skús zabúchať na tie železné dvere, čo sú tu. Jeden ťuk. Prosím. Alebo je tu niekto iný s nami? Alebo je tu Diktofon máš?
Áno? Skúsim vedieť. Haló, kto je tu s nami? Máme lepšiu frekvenciu na teba. Ako sa voláš? Boris? Tvoje meno je Boris? Chceš, aby tu ostal niekto sám? Ty! Že ty! Mám tu ostať sama? Prečo chceš, aby som tu ostala sama? Kokos, ale to bolo jaké. Ty! Nechaj rozprávať. No, Kedy? To bolo úplne, že keď... Počkaj, teraz? Mám tu teraz ostať sama? A čo odo mňa chceš? A mne sa zdá, že ten hlas tam počujem celý čas pozadu. ale len to bolo úplne, že ty. Prečo chceš, aby Baška tu ostala? Čo s ňou chceš? Dobre, moje meno je Baška. A tvoje? Všimnú dole žena rekla. Vieš o tom, že si mŕtvý a že komunikuješ so živými? Brno sme ukončili, je to na konci. Máme nejaké výsledky, no všetko sa dozvieme až doma. Ten záver bol dosť zaujímavý pri tebe, čo bolo dosť výrazné, na tom si musíme zrekapitulovať doma. Treba v podstate všetky výsledky poriadne ešte zanalizovať. Hej. Nahrávky si dobre vypočuť. Hej. Neviem, možno, že len my, ako povedzme, že s tou našou terapiou to tak dopadlo, že moc sa nám ako neozvali, možno, že s pánom Drávkom je to iné, keďže tu on so svojou partiou. Možno oni vplývajú na tie typy inak. Možno my Je to vplývame. možné, oni v najbližšej dobe tam budú, čiže my veríme, že sa im podarí aj viac robiť než nám. Uvidíme zase, my nevieme, čo konkrétne máme, to uvidíme až vlastne na tej rekapitulácii. Takže akcia úspešná a Áno. ideme tam. To do Bratislavy. Odtiaľ do Bratislavy. To do Bratislavy. Takže ukončené vyšetrovanie a práve ako sme odchádzali k autám, tak sa pri nás zastavila vlastne taká tlupa našich fanúšičok. Neviem, či ich uvidíte. Nazývajú sa, že Ovse. A tak pokecali sme si s nimi dobre a ideme domov.